zábol a dolárko. Poďme, základné postavenie nôžky robia hop hop na druhej strane. Nôžky hop hop na druhej strane. Teraz vás dostali, neboli ste pripravení. Musíte dávať pozor, každú loptu prehodiť. Máte tréning, vy teraz, dobre? Kovýhlav. Všetci. Podáme si ruky, podáme si ruky. Kovýhlav. No raz ste vyhrali vy a raz vyhrali oni. Paráda.